Vláda Slovenskej republiky avizuje svoje odhodlanie riešiť problém v rastúcej nezamestnanosti. Šéf Európskej komisie José Barroso špeciálne pre prípad Slovenska hovoril, že by bolo dobré vytvoriť akčný tím, ktorý by sa s nezamestnanosťou a s hospodárskym rastom nejakým spôsobom popasoval. Na Slovensku takýto tím vznikol začiatkom tohto roka. Jeho reprezentantmi sú zastupcovia ministerstiev, zastupcovia zamestnávateľských zväzov a zastupcovia odborov. Tento tím pripravil nejaké riešenia, ktoré sa konzultovali v Bruseli a výsledkom neho sú nejaké operačné programy, ktoré budú spolufinancované z Európskej únie. Práve nezamestnanosť by mal riešiť operačný program zamestnanosť a sociálna inklúzia, na ktorý vo vládnom materiáli sa uvádza, na ktorý je vyčlenený viac ako 100 miliónov eur. Z predchádzajúcich vyjadrení premiéra Fica by malo ísť zhruba o sumu 130 miliónov eur, ktorými by vláda chcela zadotovať a podporiť vznik zhruba 25 tisíc pracovných miest. Podľa nášho názoru priama podpora vzniku pracovných miest, selektívna podpora vzniku pracovných miest nie je najlepším nástrojom na boj s nezamestnanosťou. Vláda nie je podnikateľ a nemala by sama o sebe vytvárať pracovné miesta a takýmto spôsobom teda prenášať podnikateľské riziko na plecia všetkých daňových poplatníkov na Slovensku, teda na všetkých občanov Slovenska. Úlohou vlády by podľa nášho názoru malo byť vytváranie priaznivého rámca pre podnikanie, vytváranie priaznivého podnikateľského prostredia, či už formou nižších odvodov alebo nižších administratívnych bariér alebo lepšej vymožiteľnosti práva. Takáto forma podpory by nedeformovala hospodárstvo a neznamenala by selektívnu podporu jedného sektora na úkor ostatných sektorov, teda akési preťahovanie vreciek, teda preťahovanie peňazí z jedného vrecka do druhého vrecka. A zároveň by to bola plošná podpora, ktorá by teda pomáhala všetkým investorom a podnikateľom, či už domácim alebo zahraničným, či už budúcim alebo súčasným. My sme u nás vyrátali, že keby bolo naozaj použitých 130 miliónov eur na zníženie odvodov pre nízkopríjmových zamestnancov, ktorí zarábajú 400 eur mesačne, tak takýmto spôsobom by sa ročne dalo vytvoriť až 55 tisíc pracovných miest, nových pracovných miest, ktoré chce a potrebuje trh, a nie 25 tisíc pracovných miest, ktoré vymyslí úradník a o ktorých zmysluplnosti sa dá diskutovať.